A čo Maťo? Čo robíš? Neverím. Základ. Maťo, nechceš prásky nejaké? Nechceš? Nechceš nejaké prásky? Orkesek. Či nechceš prásky nejaké? Ja to s ňou nerozprávam. Nebol. Čo si? Mi sa. Nebudeš vyhrať vôbec. Nie, čekaj, čo máte? Povedala ti dať? Ja išla do piči teraz, to. Čo robíš, Maťo? Čo robíš? A čo sa mi nepozerať? Poď si dať prásky. Nejdem. A čo sa ty chceš rozprávať s kamarátkou? Hej, poďte pre. Nie, o toto. Čo? Hej, to. Čo? Neviem. Čo? Nič. Ne? A ja idem prestať vlastne. No stade. No, ako zo záchodu. No poďa.